Idem, hej. Ahojte, moje meno je Paty. A moje meno je Maťa. A vítame vás pri druhom dieli nášho podcastu Pod lampičkou. Áno. Ja som zabudla. Pomožka! Si píše z toho, musí byť behind the scenes. Ahojte ľudia, takže ja vám ukážem. Neopová samačka chodí. No, ukážem tajomstvá, čo sa tu dejú, ktoré vy nevidíte. Hej, ani teraz ich nevidíte, ale počujete? Čo mi pripomína hovoriť Na mekač. jasne a zreteľne. A nie, no tak no. Zabri to, lebo ona ti zdrhne. Nevadí. A bola ticho, keď tu bola, keď tu není, tak mne učí. A nepočúvaj svoju sestru, lebo 10 rokov mladšia. Však vlastne to mám celý život, že? To bude až tak dobré, keď si to začala čítať. Popravde ti poviem. Hádajte, ako? Zdrhla. Tak si zober do ruky. Však ale zdrhla pod posteľ. No počula ťa, ako chodíš, ako na serotofúria. Proste bestie, s ktorou sa môžete baviť o čokoľvek. O čomkoľvek. Takže si daj ešte tretíkrát. No. Ako som formulovala tú vetu. No proste s mojou bestie, s ktorou sa môžem baviť o čokoľvek. Takže si sem zabrať mačku, lebo mne hočí. Ja sa idem napiť môjho tajného. Nie až tak moc tajného, lebo Pati, ak sa na to dívaš, prosím ťa, pozri sa za tú zaslonu. Či to tam není, hej? Vtipné pasáže, máme tam až moc podobné. Hľadom seliny. No. Takže ešte raz musíš na mňa dať ten tahýrak. Príbehom si to príbehom si to ako nespoilerujte. Príbehom si to nespoilerujte. A to mám vodu. Paťka, ktorá to budeš editovať, ty už vieš. Čo viem? No zistíš, keď to budeš editovať. Nevieme. Sme spapali kinderko. Áno, dve dospelé ženy papajú kinderko. Keď sa vám nepáči. Ale je tam vajce. Ideme skladať spolu kinder vajíčko. Toto je tutoriál na to. Takže zoberiete prvú No, vec. našla si to? Hej. Ako môžeš zabudnúť na to, čo si chcela povedať vo videu? Ja neviem, možno tak, ako si zabudla, že ideme točiť podcast a zabudla si kameru. Tam možno presne tak. Buďte na mňa dobrí. Prosím. Už Sedím, viete. sedím si na stolíčke a repujem o pesničke. Ja sa ťa musím spýtať jednu otázku a zomieram, aký je tvoj názov. Názov? Názor. Skús ešte raz. Názov. Môj názov je, že Patricia. Tak to není vlhká jaskinka, tak je to bosovča. Ďakujem, že mi zase odomýkaš tú traumu, ja som na ňu aj zabudla. Ďakujem veľmi pekne. A ak budeme takedy robiť merch, tak tam dám, tak to ťa donútim tam napísať túto. Vlhká jaskinka. Nie, tu budeš mať na jednom rukave vlhká a tu jaskinka. A tu nastretneme sa uprostred. No, ale keď sa Alebo vlhká jaskinka pod lampičkou. Áno, tuto dole. No veď tuto pod lampičkou, vieš, takto na takú kapsu, vieš. Hej. Ako je to mačacia domácnosť, čo vám budem klamať. Viete, musíme pol hodinu odchlopovať stoličky, aby sme vlastne mohli začať. So true. Si môžeme dať také okienko, že... Spovednica. Nejdeme to nazvať, že spovednica pod lampičkou?
To bude sekcia komentáre. Napíšte dole do spovednice, čo si o tom myslíte. Áno, golden, áno. A takto sa tvoria legendy, prosím vás pekne, hej? Ježiš, čo ešte máme pred sebou? Dobre, už máme pred sebou len 2 body tohto programu. Nespravíme song? Pod lampičkou! Spovednica. Spovednica! Toto asi vystrím, to nepôjde asi ani do behind the scenes. Patriša, ak to tam neuvidím v tom videu, tak si ma nepraví. Nechaj im praskne čočka. Inak s mojím vysokým hlasom. Počkaj, veď ešte som ani nedohovorila, už si išla. Jak to mám potom strihať? Neviem. Je vidieť, že nestriha dlhé videá. Povedzte jej, alebo napíšte do spovednice, že chcete od nej aj dlhé video, nielen shorty. Nech vie, čo to obnáša. Ešte stále máme slobodu slova, takže bohužiaľ. Lebo Bohu dík. Bohu dík. Sice tá sloboda slova je dosť taká, no. Áno. Vieš, že už ďalšia pochovaná seriála vyťahneme ju na svetlo sveta. Máš stolony? Tiež vytvorí. Ja viem, čo môžeme na budúce natočiť. Pražetná čepel, oceľ, čepel, čepeľ, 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 čepeľ.